Čo, pustíme sa do toho? Wow, on sa kryla. Daj, čo si dáme? Toto si dáme. Tak ale, čo je? Čo sa stalo? Čo som si kupoval oné, zbraň? Wow, ale nás tu je, hoši. Bude tam skrýla. Nehajte ho, chlapca. Wow, tam nejdem. Kde ste, hoši? Kde? Tam nebol. Ty si to? Jaj! A ja som to dal na frak. Ani som si nezostrílal. Ani som si nezostrílal. Daj mi volačo. To nestiem. No dobre, tak poď. Dáme to znova. Ľudia, bože, mi ho klamať volako. Že by som išiel tady to zezadu a prekvapil KI troška. Kámo. Ty koc. Ty, ešte dvaja išli. Joj. Víš čo, nesekám ti to, ale ja nesekám ti svoj záber na stream. Ahoj, si aký slabý, ja vím, hrám to druhýkrát. Hrám to druhýkrát. Noom, ahoj. NVM, čau. Čo si myslíš, že bude majster sveta, keď to budem hrať druhýkrát? To ste cvik a trpezlivosť. Do prdeli. No dávaj. Ukáž, daj mi volačo. Boži, nejdem s vama. Ja idem po svojom teraz. Máte smolu. Lete, hoši. Vy si za 4 lat. Ty kokto, ty je hneď dva. Ty vágo, ja som ich normálne našol. Koľko máš FPS, neviem. Som v pohode, díky mod. Ale ide to normálne na 60, tuším, FPS. Jo, ja som behol do oseho hnízda normálne. Inak záznam bude potom na mojom YouTube. Kokso, ale to bolo jaké one? Hoši, poďte za mnou, ja vím, kde sú. Ja vím, kde sú. Aj tam, presne tam, kade ideš. Ja som byl do osieho hnízda. Toto, jak ma mohol trafiť? To jak ma trafil? Aha, a hlava, fakt, dole. Je to rusky. Čo chceš? Dochádzajú mi peniaze. No poď. Kde si? Dobre ma dočkal. Go.
Ja, co hráč? To nechtiel. Mluvit, pojď. Toto. Terrorist win. Jasné. Daj, vyber za oných. Za teroristov. Ale prečo ja nevidím? Ty... Tak, ale toto... Nemáš League of Legends? Víš, mal som League of Legends, len mi to strašne... zaťažovalo počítač, tak som to odinštaloval. Som si s tebou zahral, ak môžem. Čo, League of Legends? Uvidíme, porozmýšľam ja nad tým. Vitali, žiadny zombie si radšej Fortnite. Ale ja, no už môžem ísť do prdeli, nemôžem si nič kúpiť. Nemám peniaze. Joj, tak to není dobré. Kde je? Dobre, kurka, to vám poviem. Bože, čo na za 10 minút? Nie. Dotal som achievement. Dotal som achievement, mám peniaze, mám. No, mi hoží. To je zarežete medzi sebou a čo ste chorí? Kde to? To čo bolo? Ty gozo, boli ako štúme. Ja, dočkaj, ty si môj. Co hráč? Smoke. Ja, kde som do teba štrilať? Nemáš Discord? Mám. Díky. Za gratuláciu. No, kde ste? Sorry, nestíham a oné. Nestíham čítať chat. Sme vyhrali? Super! A ja som si ani neprdol. Prečo som si ani neprdol? Let's go! Super. Bobe hoží, bobe! Jedete? Tak. Ty ma budeš rezať? Ty smrad. Throwing fire.
Aha. Zas sme vyhrali? Prečo sú títo silnejší, ako oni policajti? Či toto tam je? Nechápem. Ako sa tam voláš? Abakaz 1 si nájdi. Poď radšej ten Fortnite. Vydražte za chvíľečku, netlačte na mňa. Ja si to s tým užiť ešte, prejem, keď dostanem párkrát na frak. Tak ale. Tak ale vážne si to hádeš pod nohy? Kamarát, ty si jaký oni? No, sa schovával, že ja vím. Tak. OK, Matias. Bertixo, díky za follow. Hráme? Flashback. No, sami oné flashbacky hádžete, bo to je aká špina vo ďale. Boží. Ty mi behol akurát do rany. Kopce, jak kope? Preč? Písalo tisíc, díky, dobre, serem na tebu. Idem dať Fortnite. Nejde mi to, musím trénovať ešte.